Dámy a páni, a špeciálne tí, ktorí máte radi Ironmana jednotku, konkrétne túto časť. Way to go, my boy. I'll see you tomorrow, yeah? Why aren't you wearing those pajamas I got you? Good night, Tony. Tak toto video je presne pre vás, pretože dnes tu mám tento telefón, ako môžete vidieť, je to LG, tá najlepšia značka telefónov. Akorát, že ten jeho bol VX9400 a tento nemám, pretože ten by asi nikoho nezaujímal. Ale mám tu tento. Je to LG Wing. Je to vrchol pokroku ľudí. No proste podľa môjho názoru je to ten najzaujímavejší telefón, aký kedy vyrobili. Určite existujú aj zaujímavejšie, ale o tých neviem. Tento telefón je z eBayu. Bolo tam písané, že je 100% brand new, never used before, niečo také. A akože ešte som nevidel úplne, že nový telefón z výroby, ktorý bol takto škaredo zabalený v tej fólii, čiže asi nebude úplne nový. Ale vzhľadom na to, že tento telefón ako nový stal okolo nejakých 700 € a ten dostal 314, som aj tak trochu rátal, že úplne nový nebude. Len dúfam, že nebude vnútri poškodený. One of the biggest mistakes people generally make, and I'm guilty of it too, is wishful thinking. No, poďme na to. Konkrétne táto verzia by mala byť pre americký Telekom, ešte tam bol na výber pre Verizon, či čo to je, a ešte nejaká korejská verzia a tým, že to je korejské, tak to som nejak moc nechcel. Proste toto je verzia pre americký Telekom, keďže Telekom máme aj u nás, tak dúfam, že bude fungovať. A tak. No. Hej. No počkaj. Grey, no jasné. Takže, k nákupom z eBayu. Zvolil som si tam sivú verziu a ako prvé, čo mi udrelo do očí, je, že toto vôbec nie je sivé. To je také modré. Hej, on sa vyrába v sivej a v modrej a poslali mi modrú. Takže osud sa postaral o to, aby som mal tento. Toto asi není úplne dobré. Budeme sa tváriť, že je to všetko v poriadku, jak to má byť. V balíku máme hneď na vrchu telefón, krásny, ešte aj s fóliou od výroby, samozrejme, nový. Ďalej, tuto sú nejaké asi návody. No, tento návod je celý v korejčine. Dúfam, že to nebude tá korejská verzia, ale nie, je tu, že TM, to by mal byť ten Telekom. No dúfam. Wishful thinking. Ďalej je tu nabíjačka LG Fast Charge. Telefón by mal mať 4000 mAh batériu s Quick Chargeom 4. Ďalej je tu kábel, normálny USB-C. A potom sú tu slúchadka. Dôležité je povedať, že tento telefón vyšiel v októbri 2020, čiže vtedy sa ešte dávali k telefónom takéto veci. A toto sú dokonca slúchadka na USB-C, keďže telefón už nemá jack, pretože už je moderný. A ďalej je tu len tak pohodený tento SIM tool. No a to je asi všetko. Keďže ako vidno, tento telefón určite není nový, tak to balenie mohlo vyzerať kedysi inak, neviem. Nie je to až také podstatné. Dôležitý je tento telefón. Vpredu máme obrovský displej. Je to 6,8 palcový POLED displej. To P znamená, že ten OLED displej je na plaste, nie je to na skle, ako býva AMOLED. Je to Gorilla Glass 5. Na tomto boku nemáme nič, iba tento šuflíček, v ktorom máme priestor na SIM kartu a na pamäťovú kartu. Z druhej strany máme tlačítko zapínania a tlačítka na zvuk. Zo spodu C-čkový konektor, mikrofón a reproduktor. Zhora máme mikrofón a vysúvaciu prednú kameru, ktorá má 32 megapixelov a 79,6 stupňa vlastne uhol záberu. A zozadu máme sklenený kryt, ktorý je tiež Gorilla Glass 5 a máme tu potom 3 kamery. Na spodku máme širokouhlu 13 megapixelovú kameru, ktorá má záber 117 stupňov. Ďalej tu máme hlavnú kameru, ktorá má 64 megapixelov. Tá zaberá iba 78 stupňov a hore máme ďalšiu širokouhlú kameru, ktorá má 12 megapixelov, ale záber má 120 stupňov a ďalej je tu blesk. A ešte jednu vec, okrem toho, že vpredu máme tento obrovský displej, tu máme ešte jeden displej, ktorý má 3,9 palca, je to AMOLED klasický a tiež je to Gorilla Glass 5.
Potom tu hore máme ešte slúchatko. A ešte teda, keď už to mám takto otvorené, tuto vzadu, máme takto taký, akože sú tam proste také krúžky, aby to nebolo len také čisté. A tu máme ešte výrez na, vlastne na to slúchatko, ktorý prenáša zvuk dopredu, keď je telefón zavretý. Tu je taká malá škára. A toto je vlastne hlavná feature tohoto telefónu. No ja vidím, jak to rozbiješ už. Že sa dá takto otvárať. Taký fidget telefón. Hej. Alebo balison, s tým by si mohol robiť triky. Čo? Okolo prstu si to točiť. To otváranie je také veľmi satisfying. Že stačí to len potiaľ to vlastne zatlačiť a potom už si to samé posunie a na konci to má také jemné dovieranie ako skrinka z Ikei. A to je asi všetko. Aha, čo som si všimol na tom obale, že tu je toto, hard case included, tak tam žiaden nebol. Takže som urobil dobre, že som si ešte zvlášť objednal obal, ktorý, tým, že tento telefón má vlastne takto otvárateľný ten displej, tak ten obal vám ide vlastne iba na tú zadnú časť, keby. A moc to tam nedrží, akože. No tým, že ten telefón tu nás rovna v tom zlome je rovný, tak ten obal sa moc nemá za čo chytiť. On tam má jemne také zahrnutie, ale nič moc teda. Telefón je inak dosť obrovský. Ja som doteraz používal túto S9 Plus, ktoré je síce plus, no oproti tomuto je to maličké proste. Čiže, myslím si, že to môžeme zapnúť. Klasicky tu máme nastavenie Androidu. Dobrá správa je, že to funguje, horšia je, že tu není slovenčina. Takže to úvodné nastavenie od nás chce, aby sme si nastavili otlačok prsta. Áno, má to aj čítač otlačku prsta. A čítač je tu pod displejom. Celkom rýchlo mi to tam detekuje ten prst. A sme tam. Takže môžeme oskúšať otlačok prsta. Niekde tam má, tak tu je už taký symbol. A prečo tam položíte prst a odomkne sa vám telefón. Displej bohužiaľ není 120 Hz a nič také, je to klasický 60 Hz. On je trošku zahnutý, ako býva na Samsungoch. Ale vo vnútri to má Qualcomm Snapdragon 765G, 8 GB RAM, grafiku to má Adreno 620, vnútorná pamäť je tam 256 GB. Majú potom aj verziu zo 128, tuším. Ja by som rovno vyskúšal, že jak to vyzerá, keď otvorím ten displej teda, pretože malo by to mať nejaké špeciálne menu prispôsobené na to. Swivel Home sa to volá. Swivel, neviem, jak sa to číta. Swivel. No, môžete si sem proste pridať nejaké rýchle skratky. Sú tu už nejaké prednastavené, napríklad tu máte YouTube a podobne, kde máte potom nejaké rýchle ovládanie toho videa, že môžete tam prepínať na ďalšie, môžete si pridať zvuk a podobné veci. Ale veľmi zaujímavé je to napríklad v kamere. Keď si otvoríme kameru, keď je telefón zavretý, tak máme tu klasické nejaké proste prostredie tej kamery, ale to je teraz nepodstatné. Čo som chcel povedať je, že keď ten telefón otvoríme, tak sa nám to automaticky prepne na jednu z tých širokohlých kamier, na tú vrchnú teda, 12 megapixelovú. A tuto dole máme ovládanie k tomu vlastne. A ono to simuluje v podstate taký gimbal. Ako takto to nemá až tak nejakú funkciu, ale zaujímavé je skôr, že keď si takto na niečo kliknete, a tuto potom stlačím tento zámok, tak môžem potom hýbať telefónom a ono mi to zameriava na tú vec. Ale riadne to je rozmazané. Ale akože celkom sranda. Tiež keď máte tú aplikáciu na video, tak dole máte vlastne ovládanie k tomu videu a tu vidíte celé to video. Skúsim to potom niekde vonku, ešte sa pohrať s nastaveniami a dať sem nejaký záber, že ak to dokáže dobre stabilizovať to video alebo čo. Ale keď zavrieme vlastne telefón, tak môžeme normálne robiť video, ktoré vieme natáčať až 4K 60 fps. Dám sem potom nejaké ukážky niekde zvonku, že jak to dokáže vyzerať. Predná kamera vyzerá, že tiež vie natáčať 4K. No a predná kamera nezaostruje sama. Je to nejak divne zaostrené do takejto vzdialenosti. Keď sa trochu priblížim, tak som neostrý, keďže to nemá autofokus na prednej kamere. Predná kamera má samozrejme aj funkciu, že keď vám padne telefón, tak sa hneď zasunie, aby sa vám nezlomila. Tiež celkom zaujímavá vec je, že keď proste mám ten telefón takto, niečo si otvorím a otvorím displej,
Tak hore máme otvorenú aplikáciu, čo sme mali otvorenú a dole si vieme otvoriť hociakú inú aplikáciu. Hore môžeme pozerať napríklad video a dole si môžeme scrollovať AliExpress alebo niečo. A čo je ešte celkom zaujímavé asi, že keď hore niečo chceme písať, tak dole sa nám automaticky otvorí klávesnica, keď to máme v takomto otvorenom stave. A keď niekomu vyhovuje veľká klávesnica, tak keď si otvoríte telefón takto, tak sa mi otvorí túto proste obrovská klávesnica, na ktorej môžete takto písať. Ale celkom tak divne sa to drží tým, že je to také tenučké. Asi je to o zvyku, nie je to až také zlé. A ďalší formát, ako viete využiť tento telefón, je takto. Že napríklad v aute na tomto displeji môžete mať navigáciu a tu napríklad ovládanie hudby. A potom ešte keď máte ten displej otvorený, tak tu máte rôzne funkcie k tomu. Viete si tu prehodiť aplikácie medzi sebou z jedného displeja na druhý a viete si tu napríklad otvoriť takýto touchpad a máte potom normálne myš, čo akože absolútne nechápem. Skúsim si tam dať ešte SIM kartu. A už to chytilo nejaký signál. Aj 4G, tu mám rovno LTE. YouTube. No, funguje to. Super. A má to, že 3 paličky. Skúsim ich zavolať? Haló? Haló. Funguje to. Ty ma počuješ dobre? Čo? Je tu aj Always on display, ktorý vyzerá napríklad takto. Je to tam vidno? Výborne, výborne. Ale viete si to zmeniť a môžete tam mať napríklad aj takéto breitlingy. To asi nie sú breitlingy, ale proste nejaké ručičkové hodinky, ktoré potom nebudete vedieť prečítať, keď budete chcieť vedieť koľko hodín. Kúkaj, tu si vieš normálne napísať, že one v ALLO. No. To je ono, už sa to preostruje. Dobre, takže funguje to, takže ak by ste chceli takýto úžasný telefón mať aj vy, tak dám vám do popisu link na ten eBayovský obchod, odkiaľ ho mám. Ale ako ste mohli vidieť, tak ten telefón určite nie je nový. Konkrétne tento môj zrovna vyzerá dosť dobre, ale boli tam aj niektoré recenzie, kde to ľuďom došlo s nejakým škrabančekom na displeji a podobne, čiže treba to brať do úvahy. Každopádne ja ho určite teraz budem využívať ako svoj hlavný telefón, takže ak by vás o ňom niečo zaujímalo, kľudne sa to spýtajte dole v komentároch. A ak sa vám toto konkrétne video ľúbilo, tak si kľudne choďte pozrieť ďalšie. Dajte odber, aby ste neprišli o žiadne nové a vidíme sa na budúce. Čaute. Má to aj NFC mimochodom.